My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zástupné, dve základné suroviny, aký sa kapustá a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. vám nechce cvičiť alebo k sebe hľadáte parťáka, možno práve vás motivuje dnešný rozhovor hýbať sa. Nájdite svoju komunitu ľudí, ktorá sa pravidelne stretáva, cvičí alebo môže aj pomáhať. Toto všetko splňajú moji dnešní hostia, ktorí založili Spartan Training Group v Prievidzi. O ich činnosti, ale aj o tom, akým príkladom môžu ísť práve vám, porozprávajú dnes jej zakladatelia Lukáš Bobula a Miroslav Chovanec. Tak ahojte chlapci, vítam vás u nás v štúdiu. Ďakujeme za pozvanie. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Tak najprv priblížim len v skratke ľuďom, ktorí možno nikdy nepočuli slovo Spartan, že je to jeden z najpopulárnejších závodov prekážkového športu na svete, teda je to kombinácia behu a zdolávania prekážok. Beží sa za každého počasia, rôzny náročný terén, no a vy nám ho priblížte teda bližšie z vášho uhla pohľadu, čo teda všetko sa tam robí a možno povedzme ešte, ako súvisí s tým spomínaným úvodom, ktorý som ja povedal, teda keď sa niekto nechce hýbať o začlenení sa do nejakej komunity, ako to spolu súvisí. Presne tak, takže asi by som možno začal, čo, je ten pretek, sú preteky Spartan. Je to teda prekažkový beh, kde sa kombinuje presne, ako si spomínala, prekažky spolu s tou kondičnou stránkou, čiže beh spojený s prekážkami. Čo sa týka prekážok, sú rôzne obťaznosti, rôzne, rôzne náročnosti, taktiež preteky majú rôzne úrovne, k tomu sa možno dostaneme. A čo by som povedal k tej druhej veci, čo vlastne tá hlavná tá sila tej skupiny je, je to motivácia ľudí, ktoré ktorí možno sami by nikdy neskúsili niečo tak extrémne náročné, ale spolupráci s tými ostatnými ľuďmi, trénermi, tá komunita vás naozaj do toho pohltí, potiahne a spoločne s tou skupinou dokážete naozaj prekonať svoje limity a výrazne sa zlepšiť. Je to tak? Funguje to naozaj aj vo vašom prípade? Áno, potvrdzím. Presne ako to povedal Lukáš, je vlastne aj o to, že je to človek, niečo, čo ešte v živote nezažil. Keď tam je hlavne prvýkrát keď sa pozrieme z toho polovodním na prvýkrát idem bežať, neviem, čo ma čaká, neviem, čo ma na tej trase postihne, aké prekážky, aké nástrahy a práve o tom je to, že musí sa s tým vysporiadať a rovnako aj v živote takisto to platí. Takže nie je to len po tej športovej stránke, ale po tej mentálnej, psychickej a fyzickej stránke. Lukaš, ty si v jednom rozhovore doslova povedal, že vám ľudia volajú so zúfalstvom, že sú doma a nechcú posilku a nechcú ani cvičiť sami a tak ďalej. Má potom potenciál takýto človek zotrvať pri tom športe? Ako to vidíte vy napríklad v tej vašej skupine? Áno, tak často ľudia sa na nás obracajú s tým, že majú nejaký stereotypný život a možno úplne posilovňa nie je to, čo by ich naplňalo. A naj, naj, myslím si, že najväčší ich problém je to, že potrebujú spoznať nejakú komunitu, ktorá ich potiahne dopredu, lebo proste individuálne sa veľmi ťažko dosiahujú nejaké ciele a na základe toho, keď prídu medzi nás, veľmi ich to tak naštartuje a máme množstvo členov, ktorí neboli nikdy profesionálni športovci, dokonca samotného mňa nikdy nebavil beh a napriek tomu som sa dostal k tomuto prekažkovému behu tá komunita ma tak pohltila, tak proste dobre to dopadlo, že proste ma to začalo baviť, naplňať a taktiež tých veľa ľudí to, to, to dostane, aj keď v živote možno nebol profesionálny športovec alebo nevedel som sa tomu tak často, tak nakoniec ho to dostane a venuje sa tomu aj naďalej mňa dostala tá veta, že teba teda beh nikdy nebavil, áno, áno. čo ma prekvapuje a akým spôsobom potom si si ho obľúbil, bolo to práve tými ľuďmi, možno práve všeobecne tou atmosférou mm -hmm. toho behu, čím to bolo. Ja som ako športovec od malička, mám to aj po svojich rodičoch, naozaj šport ma bavil, ale vyslovene beh ma nikdy nejako, nejako nezaujímal. Mal som rád silové športy, posilovňu a čo mi učarovalo v tomto behu je práve to spojenie, že nejde len o kondičnú stránku, lebo bežci samozrejme vieme, aké majú bežci postavy, sú chudučky, vysoký, tenky, ale tu je práve dôležité a dôraz sa kladie aj na tú silovú stránku, kde ten človek musí zdolať nejaké prekážky a presne to ma v tom tak očarilo, že tento šport kombinuje dve veci a to je sila a prekážky a presne to sa ja snažím v podstate môjmu telu dávať, že nemá len tú kondičnú stránku, ale aj tú silovú a proste byť taký komplexný športovec a práve preteky Spartan je veľmi komplexný šport za mňa. Uh -huh. Niekto by sa opýtal možno, že prečo zrovna sa to volá Spartan, možno prečo, alebo do akej miery tu nachádzame nejakú podobnosť s tými Spartanmi, tvrdou výchovou a nejakou tou disciplínou, tak vieme tam nájsť nejaké spoločné znaky, alebo áno. teda prečo. Áno, je to podmienža historie, Ten samotný názov Spartan sa odvíja vlastne od tej starovekej Sparty, kde napríklad aj také symboly sa do tých pretekov prenášajú, ako aj logo vlastne. Celého Spartanu je to vlastne Spartánska helma, alebo na pretekoch sa bežne hádže oštepom do terčov a to je vlastne ako taký symbol tej starovekej Sparty, tam tiež takí starí bojovali, hádzali oštepy. Takže toto sa ponechalo až do tejto doby a preto je taký symbol aj ten názov je Spartan. Mhm. My už sme tu niečo teda začali, že teda máte aj vy u vás, alebo ľudia všeobecne, ktorí napríklad neinklinovali k športu, tak sa na, tých, na, tieto preteky dajú. Tak sa poďme pozrieť, aby sme nikoho neodradili, že ono existuje nejako viac úrovní, teda sú odstupňované náročnosťou, časom, všetkým. Tak si ich poďme bližšie teda predstaviť. Sú teda podľa farby, ak sa ano. nemýlim, červená, modrá, zelená a ďalej nechám na vás. Ano. Presne ako si spomenula, je to naozaj pretek pre každého a nemusia sa báť ani tí, čo sú zača točníci alebo nikdy niečo takéto neabsolvovali, máme tam 4 základné úrovne, môžete aj vidieť rôzne medaile, takže tá základná tá pre tých nováčikov je červená. Je to Spartan Sprint, čo je trasa o dĺžke 5 a viac kilometrov s približne 15 prekážkami. Ďalej pokračujeme kategória Super, to je 12 kilometrová tráť plus s nejakými 20 prekážkami. A nasleduje potom kategória zelená, čo je Spartan Beast. To už znamená polmaratón, čiže 21 km plus a nejakých 30 až 35 prekážok. To sú také tri základné úrovne. A potom pre mm, ľudí, ktorí naozaj majú natrénované, máme potom špeciálnu ešte úroveň, je to Spartan Ultra, čo znamená 50 km a viac a celkovo 60 a viac prekážok. To už naozaj pre ľudí, ktorí pravidelne trénujú, pretože tieto preteky sú extrémne náročné a tam naozaj... Ten pretek, kto dokončí, tak naozaj veľký obdiv. Takže takéto sú základné 4 úrovne. Ako som ešte raz spomenul, tá prvá úroveň je naozaj pre každého a treba si to vyskúšať a je to zážitok naozaj navždy. Je také aj moto, pochopíš až cieli. Veľa ľudí si to povie, pochopíš až cieli, ale reálne zistíte, že pochopíte to až cieli, až keď prejdete za tú cieľú rovinku. Naozaj tie pocity a taký pocit, že som niečo fakt dokázal a siahol som si na dno svojich síl, stojí za to. Mm -hmm. My ako sme si tie úrovne a kategórie prechádzali, sme sa tu dívali vlastne na všetky medaily. Dá sa mm -hmm. povedať, že vy ste všetky povyhrávali, by som povedala, ale sk lebo vy máte veľa úspechov. Zo Slovenska patríte k jedných z tých najprestížnejších skupín, ale kým sa ku vám a teda aj k úspechom, aj ku vašej ako takej skupine dostaneme, povedzme si možno ešte, čím všetky musia bežci dis disponovať. Okrem tej chuti by to mala byť teda nejaká tá, ako sme už spomínali, fyzická, možno nejaká e, zdatnosť, kondícia, ale spomína sa častokrát aj mysl. Áno, presne tak, to môžem potvrdiť. Veľkú úlohu zohráva pri Spartanovi aj psychická stránka človeka, ako sa na ten pretek vyspí, ako je naladený, keď sa postaví na štart. A ako sa aj spomínalo na začiatku, tak ide sa za každého počasia a človek raz vidí, že vonku zima pomaly mrzne, prší, postaví sa na štart, vie, že čaká 20 km, nie je to až také jednoduché sa s týmto vysporiadať po tej psychickej stránke. Ale ja tak odporúčam každému, aj keď začínať, určite treba spraviť ten prvý krok, vykročiť na tú trať a ono to same príde. Jednoducho skúsiť, ísť do Áno. toho a... Hotovo. Ty si práve si v, to, práve uh -huh. v tomto je sila tej skupiny, presne, že ni, ni, pre nikoho nie je ľahké začať tieto preteky a postaviť sa na ten štart. Ale keď už máte pri sebe dvoch, troch, piatich, desiatich ľudí, kamarátov, ktorí idú spolu s vami, tak predsa len ten pocit prekonať sa je oveľa jednoduchší a viete, že sa máte na tom preteku o koho oprieť, komu, o koho proste, komu, po, poradiť si. Takže naozaj je to lepšie v tej skupine a možno aj k tomu sa dostaneme. že práve tie tréningové skupiny po celom Slovensku naozaj uh, vznikali skrz toho, aby ľudia sa spájali a aby v podstate si uľahčovali tie preteky a motivovali sa navzájom. Mm -hmm. Presne k tomu sa idem dostať, akurát Spartan založil Joe Desena v USA, teda v roku 2010, rozšírilo sa to postupne do celého sveta, k nám na Slovensko to prišlo v roku 2012, na východnom Slovensku sa prvýkrát konali Interesne. preteky, ak sa nemýlim, tak poďme k začiatkom aj u vás, kedy vznikla skupina, ako a prečo, keďže tu máme zakladateľov. Áno, takže u nás v roku, to, začínalo to v roku 2014, kedy sme začínali vlastne ako taká partia načencov, na takých blízkych kamarátov, sme tento pretek, zúčastnili sme sa nejakých pretekov, tak sme si povedali, že budeme trénovať tu v našom okolí. Môžem povedať, že tie začiatky boli veľmi ťažké, lebo nikto to zatiaľ nepoznal, teraz to už je známe, ale v tej dobe, keď sme začínali, tak sa po nás pozerali ľudia ako po bláznoch, teraz to už tak samozrejme nie je, už sa karta obratila. Ale to je odstupom času, tých 10 rokov spravilo veľa, že tento pretek je na trhu 10 rokov a tí ľudia sa stále nabalujú, stále viac a viac tých pretekárov. Takže to spravilo veľa. Ale začiatky boli určite ťažké, ale na ne určite aj dobre spomíname. Mm -hmm. Tak ale mňa určite zaujalo to, že kde ste teda ten prvý pretek videli, keďže toto to ešte nebolo rozšírené, bol to určite niekde teda zahraničný v televízii, tak si to viem predstaviť. Áno, my, my sme sa prvýkrát zúčastňovali, Lukáš bol presnejšie, ten bol prvýkrát na preteku sami v Čechách, v Božeticiach. A tí boli už si. Áno, áno, vtedy, áno, áno. Ale všetko vlastne zakladali Slováci. Mm -hmm. Vo Vekci vlastne v obci Vechec vznikli tento preteku u nás na Slovensku, kde celý ten organizačný tím sídli a má na starosti vlastne celú centrálnu Európu. Mm -hmm. Tak poďme k vašej skupine. Ako mm -hmm. to vznikalo, vám sa to páčilo, vy dvaja ste si povedali, budeme tu behať cez prekážky, ale teda nie ste len dvaja, vy ste sa teraz rozrastli mm. aj do takých by som povedala, enormných rozmerov, poviete do akých a teda ako sa nabalovali tí členovia v prievidzi. Áno, áno, môžem. Tak ako aj bolo povedané, tak my sme vznikli ako skupina v roku 2014, čo je teraz perfektné číslo, lebo aktuálne máme 10 ročné výročie, takže naozaj spolu s Mírkom sme to založili a ešte predtým sme to zakladali s tým, že proste skúsime, že možno to ľudí bav bude baviť a že skúsime niečo také rozšíriť aj menšom meste, ako je Prievidza. A naozaj teda, skúsili sme, spojili sme sa, ja som mal svoju skupinu ľudí, Mirko mal svoju skupinu ľudí, spojili sme sa dokopy. No a priamo teraz v roku 2024 môžem povedať, že oficiálne registrovaných máme 117 dospelých členov, okolo 50 detí. Samozrejme, doba sa vyvíja, ľudia majú rodinné veci, z iné záležitosti, nie každý môže stále pokračovať, čiže tých oficiálnych členov, ktorí pravidelne ako sa súčastňujú pretekov, tréningov a spoločných akcií, máme okolo 60 a s tým, že máme aj aktívnych okolo 20 detí, ktoré chodia pravidelne na tréningy, to je veľká pochvala aj my s Mírkom teda nie úplne všetko stíhame, nedá sa všetko pri tak veľkej skupine organizovať a riadiť. Takže veľké poďakovanie aj našim trénerom, trénerom detí, trénerom dospelákov, ktorí, ktorí, naozaj veľkú, veľkú úlohu alebo veľkú funkciu v tej skupine majú a pomáhajú nám s tým. Takže máme teraz 10. výročie a naozaj množstvo vecí sme dokázali a možno nikto, ani ja, ani Mirko v roku 2014, keď sme to zakladali, nepredpokladal, že takto dlho to bude fungovať a takéto úspechy pri prídu a hlavne ľuďom to tak strašne zmení život tým, ktorým mm -hmm. sme vlastne naozaj dostali do skupiny. V porovnaní s inými skupinami, ktoré evidujete, či už v Čechách alebo na Slovensku, tento váš počet je priemerný, nadpriemerný, ako by ste to zhodnotili a porovnali s ostatnými týmami? Čo sa týka Slovenska, si myslím, že patríme medzi tú top trojku, medzi tie najväčšie skupiny. V Čechách to bolo v rokoch v minulých, to bolo v takom rozkvete, že to bolo veľa, tam mali veľa početné skupiny mm -hmm. viacej, ale Myslím si, že na Slovensku na je top trojke. Mm -hmm. Aj keď bolo vlastne vyhlásenie tých pretekov do tých skupín na Slovensku, sa vlastne robilo na konci sezóny také zhodnotenie, tak to sme vyhrali vlastne prvenstvo. Určite áno, určite potvrdzujem. Nie je to možno iba o, po o počte, počte členov, ale je to skôr o tom, ako tá skupina funguje, aké robí akcie, koľko tréningov, možno aké úspechy má. No a naozaj tak malé mesto, alebo malé mesto, no menšie mesto ako mesta, ktoré sú tréningové skupiny vo väčších mestách, tak môžeme konkurovať aj tým väčším. A aj v roku 2023 sme sa stali najúspešnejšou alebo najlepšou STG skupinou v rámci Slovenska. Takže aj to veľké poďakovanie našim členom, našim trénerom a vidno, že to ľudí baví a že ich to teší. A tak chceme aj poďakovať aj iné mesta, alebo iné tieto skupiny sa rozširujú a naozaj to vidno, že, že má to zmysel a aj z vlastnej, z vlastnej, skúsenosti môžeme povedať, že množstvo ľudí alebo množstvo osudov, ktoré sme do skupiny dostali, tak sa zmenilo úplne životný štýl, aj motivácia, aj tá myseľ, ako bolo spomínané, k lepšiemu a fakt sme zmenili život množstvo ľudí. Mm -hmm. Aby si niekto nemyslel, že keďže je to Spartan tvrdá, tak ďalej, že len chlapí. Máte tam aj ženy. Koľko žien je u vás v týme? Je to asi tak, možno aj pol na pol by som wow, povedal. To je dosť. Je dosť žien u nás, samozrejme. Máme, máme. Je to Ajo. tak, je to. Možno si človek povie, že je to naozaj že tvrdý šport, plazíte sa v bahne pod osnátnym drotom, šplháte po lane, ale chytilo to aj dievčatá, dievčenskú komunitu ženy, takže sme radi, že ich máme medzi s nami. A a taktiež dosahujú perfektné výsledky. A možno ešte tak spomeniem, že v podstate, čo sa týka nejakej vekovej, vekovej hranice, naozaj je to, keď sa niekto bojí, že, že má nejaké roky, že sa bojí, že ne, nevie, či sa môže medzi nás prijať, tak naozaj tá hranica je neobmedzená. Máme od 18 po 65 rokov, máme naozaj členov, mm -hmm. takže naozaj máme široké to portfólio mm -hmm. veku, takže, takže môže ktokoľvek prísť, problém. Možno je to práve preto, že aj vaše heslo je, že športovať pre radosť a tá no. kvitne v každom veku. No. <laughs> takže toto heslo by ale neznamenalo to, že sa flákate a prídu sa k vám ľudia porozprávať a tak ďalej, tak ako tie tréningy vyzerajú. Tak tréningy snažíme sa kopírovať tie preteky Spartan, to znamená, sú tam bežecké okruhy, do toho sú zakomponované prekážky, takže vlastne kopírujeme tie preteky a na to <kým> pripravujeme tých ľudí a myslím, že to sú také, každý potom samozrejme má svoj individuálny prípravu, chodí na svoje bežecké tréningy, chodí trénovať, ja neviem, do posilovne silu, alebo naozaj tých prekážok ručkovacích, alebo kde potrebuje človek tú silu je, je množstvo. Takže aj individuálne, ale tie skupinové sú teda také, aby sú kopírovali tie preteky Spartana, boli teda kopírovacou toho, aby si dal sa ľudia pripraviť na tie preteky. Ja by som ma toto tak trochu upresnil. U nás v našom športe, vlastne, v ktorom sa najme veľká výhoda to, že my neprivítavame, ako od väčšinou na športe, že niekto má predsudky, že bojím sa, nemám také výkony, aby som niekde išiel behať alebo utekať, nevyhrám. U nás nejde o víťazstvo. U nás ide na to, aby sa fakt zúčastnili tých tréningov, lebo nájde si v našej skupine kategóriu svoju fyzickú aj silovú, rovnakú sebe určite. Máme všetko dobrých bežcov, máme bežcov, ktorí sú pomalí, ale každý musí nejako začínať. Mm -hmm. No a tie ženy, ako je to tam stíhajú vám, alebo nejakým spôsobom aj oni sa museli vypracovať tak, aby vlastne ste ich brali, vzali, alebo teda tie výsledky takto dosahovali, lebo keď to niekto teraz počúval, tak asi mne sedia ani to, že toľko medaily tu máme od vás, že nejde o úspech, ale vy ich teda všade zbierate. <laughs> Asi by som zopakoval ešte raz to, čo povedal Mirko, alebo aj to naše to športovať pre radosť. Prioritne to nerobíme kvôli výsledkom, kvôli robíme to kvôli tomu, aby to ľudí bavilo, aby proste zmenili svoj život a naštartovali ich to športovať. Ale zase by som povedal aj druhú vec, napriek tomu, že vlastne muži väčšinou bývajú rýchlejší, alebo ja neviem, kondične, tak máme naozaj množstvo dievčat, možno povedal by som aj viac, ktoré dosahujú práve individuálne úspechy v týchto športoch, že naozaj máme dievčatá veľmi, veľmi, dobré a kondične. Takže Môžu kľudne konkurovať mm -hmm. aj mužom v našej skupine, no. akože máme naozaj individuálne dievčatá sú veľmi dobré aj u nás na, na, športovo na tom. Už sme sa pozreli, ako sa preteky delia, ale oni sa ešte môžu kategorizovať aj podľa toho, či sú tam len ženy, zvlášť muži, alebo tými idú na čas, vekové, elitné, tak sa na to pozrime a možno aj približte, či bežíte všetci naraz, koľky ste tam, vaša celá skupina, aby ste to ľudia predstavili, že naozaj, naozaj 60, alebo ako to vyzerá. Áno tieto preteky majú vlastne rôzne rozdelenia, ide o to, ako sa človek zaregistruje, na čo sa cíti. Bude je to vlastne elita, ktorá je rozdelená mužov, ženy, alebo potom je veková tak kategória, age group. Tam sa vlastne posudzujú výsledky aj vyhodnotenie celkovo podľa vekovej kategórie, aké sa ten pretekár nachádza. Potom zvlášť sú vlny STG, to sú vlastne pre tieto skupiny ako sme my, sú tam celé všetky mesta vlastne zo Slovenska, Česka, celkovo tréningové skupiny štartujú spolu, čo je vždy taká Taká najlepšia vlna by som povedal, lebo tamto žije, tam sa tí ľudia bavia, zabávajú. Ale ako v dobrom slova zmysle, nie že by sa bavili, ale tam má to dobrú atmosféru, lebo tí ľudia sú na to pripravení, vedia do čoho idú. A potom sú vlastne open vlny, ktoré fungujú pre ľudí, ktorí prídu na pretek, nikoho nepoznajú a idú len tak pretekať. Akože aj sami. Áno, aj ako sami. Jedno, sami. Se... Nemu tam nemusia mhm. ísť ako skupina, môžu sa aj sami pretekať. Mhm. No a teda ako ča často sa takto stretávate, vy, kým na tie preteky vyrazíte? Často no, však trénujeme takto pravidelne, každý týždeň máme tréningy. Ešte by som možno povedal, že tá skupina už naša konkrétne sa rozrastla tak, že to nie je naozaj len o tých športových zážitkoch, ale už fungujeme ako taká ucelená rodina a naozaj stretávame sa na rôznych e, mimošportových mimo udalostiach trénujeme spolu samozrejme, ale chodíme aj na rôzne, možno sa k tomu dostame iné akcie, robíme charitatívne udalosti, zbierky rôzne, aktuálne sme aj často sa otužujeme, darujeme krv, čiže naozaj už to portfólio tých aktivít, čo sa stretávame, je naozaj široké, ale na tých pretekoch, ja neviem, do, do, do roka býva na Slovensku 3-4 preteky, v Čechách, možno v Maďarsku, čiže na tie preteky chodíme hlavne v tom letnom období. Uhum. Vy máte pritom aj vlastné rodiny, prácu, svoj životný štýl, tak ako to stíhate? Je to náročné, prípade sa nám môžete aj divákom predstaviť, teda čomu sa venujete, teda takíto sympatickí športovci, čo robia naozaj ešte okrem Spartanu. Tak <sík> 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 ja má, som, som taký čerstvý manžel, teraz som mal v júli svadbu, pracujem no. ako projektový manažér, manželka tiež takisto športuje, má rada šport, aj pochádza z takej športovej rodiny a celkovo, ale aj by som tak po podotkol aj tej skupine veľa, napríklad tam máme komplet rodiny, že aj manželia spolu pretekajú u nás aj s deťmi, dokonca na detské preteky ich dávajú. Takže tá celá rodina žije tým spartianským mm -hmm. vlastne životom. Tak to je. No a čo sa týka mňa, tak ja som ešte slobodný, ale napriek tomu prácu mám, robím v, spolu s, ako v rodinej firme v estetickej sfére a zároveň potom ešte druhú robotu mám, čo sa týka v oblasti energetiky, takže takto, no a tým, že Mirko naozaj teraz už má menej, menej toho času na skupinu, tak naozaj v tom voľnom čase sa naplno venujem v skupine a dávam naozaj tomu veľa času a niekedy si poviem, že alebo mi to tak prieže až až moc a na druhej strane potom, keď vidím tých ľudí, ako sa zlepšujú a ako im to mení životy, tak si poviem, že áno, má to význam a stojí to za to. Ale naozaj ten voľný čas venujem hlavne skupine. Je to fakt dosť veľa času. Ako sa začali na Slovensku postupne tie skupiny pridávať? Keďže vy ste boli jednými z prvých, teda v tom 2014, teda už sme to aj spomínali, že patríte medzi tými skupinami, medzi tých najlepších. Vieme povedať možno tie regióny alebo okresy, ako sa začali mesta pridávať a teda kde všade už týchto Spartanov teda evidujeme? Mm -hmm. Aktuálne máme 23 tréningových skupín na Slovensku a sú to teda hlavne veľké mesta. Všetkých asi nebudem vedieť vymenovať, ale naozaj 23 skupín po celom Slovensku. A ako vznikali, to by si možno mohol asi ty priblížiť, si bol na tom začiatku. Jasné, to by som odielať, toto k vám vysvetliť presne, lebo na začiatku to bolo ťažké. Najprv začali hlavne také veľké mesta ako Košice, Bratislava. Ale my sme tedy práve tedy riskli to, že malé mesto, som sa aj bal do toho ísť, tak niečo založiť a teraz to nebalo, oplatilo sa to. A postupne vlastne sa prikladali aj tie menšie mesta, ale u nás je také špecifické to, že máme napríklad členov, ktorí prichádzajú k nám aj z iných miest. Mm -hmm. Nie, že by sme nejakú ukradli iným skupinám, ale buď tá skupina tam ešte v tej dobe nebola, keď sme to my založené už mali, ale ostali u nás kálny. Aké napríklad dochádzá. mesta teda dochádzajú ku vám? Napríklad Trnavy máme člena. Mm -hmm. My sa akorát dneska o tom bavili, že na naozaj to portfólio, samozrejme, že okolo Prievidze, Partizánske, Nováky, Handlova, to sú dediny blízkosti alebo mesta blízkosti, ale naozaj máme členov Martin, Trnava, Dubnica nad Váhom, to sú takí fakt ojedinelci, ktorí povedali, že proste robíte to tam skvelé, páči sa nám a to, že musíme dochádzať, nám vôbec nevadí a máme naozaj takýchto skalných členov a oh, je to super vedieť, že len skrz toho, ako funguje skupina, prídu až z takého mesta ďalekého. Takže to je veľká aj pochvala všetkým tým trénerom, aj vlastne nám, že naozaj to, čo robíme, robíme dobre. mm uh -huh. Presne som sa išla opýtať, že v čom je teda ten úspech, keď sú ľudia ochotní cestovať, alebo chcú vyhrávať s vami, alebo že teda za ako spätnou väzbou sa ešte stretávate. In sa páči tá atmosféra podľa mňa predovšetkým u nás, ako aj Lukáš spomínal, my nežijeme len tým športom, ale žijeme aj tým nejakým súkromným životom, aj sociálnym životom. Tí ľudia sa medzi sebou poznajú, veľa ľudí sa u nás poznalo, že sa predtým nevideli niekde a teraz sú najlepší kamaráti alebo tak vlastne. Uh -huh. Čiže to bude vy, tým uh -huh. ste hovorili, že je to už akoby aj taký rodinný život, tak sa stretávať, môžeme si predstaviť na stanovačkách, prípadne na výlety, idete na dovolenky spolu, že je to naozaj také vzdielanie toho voľného času? Určite áno, dovolenky, ako si povedala rôzne takéto udalosti chaty, naozaj tých, tých udalostí, čo robíme proste naozaj sme komunita turistiky hej v zime, takže naozaj tá komunita chodí už jednoducho, sme takí kamaráti a proste všetko trávime spolu celý, celý ten čas a sú to naozaj často aj celé rodiny, decka vedú k, tomu, k tým pretekom rodičia, dokonca naozaj tá skupina spojila, ja sám som mal taký príklad čo keď sme začínali som v podstate dával dokopy ľudí, ktorí nikdy nepretekali a vždy chceli, ale bali sa aj samostatne, tak som dával ľudí dokopy a v podstate prišli sme, spojili sme nejakú skupinu, tam sa spoznal jedna osoba s druhou osobou a dokonca teraz majú svoju vlastnú rodinu a to je taký krásny príklad, že bez toho, aby išli na ten pretek, by sa v živote nespoznali, išli tam odpretekali, pretekali, nejako si sadli a v podstate naozaj vytvorili a teraz majú, majú dieťa a je to taký krásny príklad, že naozaj to spojilo dvoch ľudí, ktorí by bez tých pretekov nikdy o sebe nevedeli. Ty si napríklad nemáš? rád beha, ale pri športe si bol vždy. Mňa zaujíma teraz, keď ste presne dávali dokopy tých ľudí prišli tam, alebo aj prídu nejakí takí, čo sú možno aj takí outsideri z toho športu, že nie sú takí talentóri. Máš na nich nervy, alebo máte na nich nervy ich nejakým spôsobom, teda kým tú kondíciu získať, tak všetko ďalej aké to je, keď niektorí sú teda ten level iný ako hmm. druhý. No hlavne my na tých ľudí ako netlačíme, že aby sme ich teraz na silu tlačili, že musíš sa zlepšovať. Nám vlastne fakt nejde o tie výsledky na tom preteku, keď príde. Ale máme ľudí, napríklad, ktorí sme dotiali športu, máme jednu členku, bývalú vlastne, ktorá to dotiaľ až na majstrovstva sveta do tej sparty spomínanej a si pamätám, ako vlastne do, ja som dotiaľ k behu, boli spolužiaci a začala behávať, len tak na tréning nám prišla úplne od samého začiatku. A mhm. Ale to je veľa ľudí takých u nás, že predtým nikdy nič nerobil a sme ich dotiahli vlastne tak, že sami, sami sa ťahali a nikto ich že musíš teraz ísť na tento pretek, musíš vyhrať. Tak to nikdy nebolo. A práve myslím si, že aj to je to tajomstvo toho úspechu, že keď tí ľudia prídu, tak možno každý očakáva, že veľká skupina, že teraz príjete, musíte dosahovať nejaké výsledky, nejaký čas. Ale to tak vôbec u nás nie je. Proste tam skôr panuje tá sranda a to, aby ľudí to bavilo a to myslím, že ich tak chytí a oni sami od seba potom sa chcú uh, uh tým rýchlo tým lepším mm -hmm. trénujú a tým pádom vlastne sa zlepšujú a sami na sebe pracujú. Ale vôbec to nie je o tom, že by sme ich tak tlačili a podľa mňa to je veľký, veľký význam to má, že ich to tam potom baví, že to mm -hmm. nie je také silené. Hej. Veľakrát už odznelo aj to, že teda máte práve vo, vo svojej skupine aj deti. Tak sa pozrime možno, aký potenciál tam u vás rastie, aká je práca s tými deťmi a či ich to baví a či väčšina tých detí je teda detí nejak nejakých členov od vás. Áno, máme na to vyčleniť špeciálny trénerov, vlastne, ktorí dávajú veľkú starostlivosť, za čo my veľkú vďaku dávame tým deťom, lebo nie je to vždy jednoduché, nakoľko aj tie vekové kategórie detí, nie je ich zase až toľko na tých že by mohli rozdeliť do skupín, takže niekedy tie deti sú aj menšie spolu, aj väčšie spolu, ale väčšinou to rozdelené nás na tie dve skupiny, tie najmenšie úplne trénujú s jedným trénerom, tie je trošku väčšie deti už sú zvlášť, zvlášť aby, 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 sa aby si aby sa stíhali. Ale tie deti tam chodia, vlastne oni to berú toto ako hru, oni to neberú ako nejaký tréning a je to fakt pekné, keď sa na deti človek pozrie, že ich to baví na tých tréningoch. Mm -hmm. Tento Spartan ponúka možnosť pretekať po celom svete, spoznávať nové miesta, kultúry, ľudí, tak boli ste aj v zahraničí a čo považujete za váš najväčší úspech? Áno, samozrejme v krajinách centrálnej Európy bývajú tieto preteky, bývajú po celom svete samozrejme. Čo sa týka našej skupiny, my prioritne pretekáme v okolitých krajinách, Slovensko, teda Česko, Maďarsko, Polsko, ale máme teda členov, čo chodia aj do zahraničia. Spomínam teda, čo hovoril Mirko, bola aj v Grécku na Majstrovstvách Európy, Európy sú to no, Majstrovstvá Európy, spártipy, ja. takže a naozaj dosiahla tam veľký úspech, ale ako skupina nechodíme nejako veľmi extrémne ďaleko, bývame tu v krajinách a na Slovensku a v okolitých krajinách. No a čo medzi také naj, najväčšie úspechy, čo by sme považovali myslím, že naozaj, že za je to, keď získávame, že je najlepšia skupina v rámci Slovenska. To je veľmi pekné ocenenie pre členov. A potom, čo sa týka pretekov, my teda pretekáme viac menej ako za tým skupinovo. Takže ako bolo aj spomenuté, je to teda prvý štyria sa vlastne vyhodnocujú, čo prídu z tej skupiny. A naozaj tam máme pravidelné úspechy, ktoré sú naozaj pekné a ďakujeme tým členom, čo, čo ich, čo ich alebo čo sa umiestňujú v tých popredných priečkach. Aj teraz aktuálne tento víkend sme pretekali na prvom preteku v roku 2024 bol to zimný pretek v Maďarsku a tam v podstate sme v kategórii super, v tej modrej kategórii vyhrali prvé miesto a v kategórii sprint tretie miesto takže veľké poďakovanie tým členom a tie úspechy, tie chodia a sme za to vďační. Mm -hmm. Tak ako taký pretek krátke možno od začiatku do konca vyzerá, uh -huh. prídete sa nejako si registrujete a zaujíma ešte aj skôr to, že keď vás je teda 60 tam napríklad, alebo teda beží vás povedzme, ano. že 30 ano. a že niekto spraví napríklad aj chybu, tak som počula, že za tie prekažky sa dávajú teda trestné body v úvozokách, hej, nejaké, že angličaky. Tak ano. ako to vyzerá teda to napríklad z toho polovica ľudí spraví chybu, tak polovicu robí angličaky, ďalšia polovica beží a tá ich nečaká, čaká, ako to je? <laughs> S tým, že štartujeme všetci naraz tej vlne STG vlastne, keď sa tak my tých pretekárov, dá sa povedať, keď krátky pretek 5 km, máme ich rozťahaných pomaly po celej trati. Takže tí rýchlici tí sú vpredu, oni ani ja nejdu spolu, že naraz cestu trať, ale sa rozťahnú. Ale ako si spomínala, tak je tam vlastne ten trestný, trestný cvik, tej angličaky, To je vlastne v podobe drepu s výskokom, musí vyspraviť 30 kratotok, alebo ponovom teraz môže odbehnúť, pokiaľ tie angličiaky, lebo oni boli tak fyzicky namáhavé, takže dali teraz to tak zmierniť trošku, stačí trestné okruhy bežať. Vlastne iba nejaké kilo, nejakú vzdialenosť prebehne navyše a môže pokračovať ďalej. Ale s tým, že niektoré prekážky sú povinné, ako napríklad preliezanie s to musia spraviť aj bez ohľadu na to, či spraví nejaký trestný okruh by niekto povedal, že pri tom kvante ľudí, že to tam ani neurobím, nikto si nevšimne, je to tam poriadne strážené, že tí rozhodcovia vám nič nedarujú, že sú všade, že majú oči všade, dohľadajú na to, ako to vyzerá. My vlastne s Lukášom sme aj robili rozhodcov osobne na tých pretekoch, takže vieme, vieme to posúdiť a mali sme tam vždy nejakých pomocníkov, dobrovoľníkov pri sebe, takže dalo sa to vždy odsledovať. Dalo sa to. Nikto nám neušiel. V tomto na tých prekážkach je vždy nejaký tí dobrovoľníci a to je veľká poďakovanie, že naozaj uh, vždy tam sú tí ľudia, aj či je mraz, či prší, vždy tam kontrolujú a naozaj ten Spartan, teda čo sa týka tých, uh, se, tých možno elity alebo tí, ktorí pretekajú svoju vekovú skupinu, tak naozaj tam, by, tam je veľký dôraz na to, aby tie cviky alebo počty boli, boli, splnené, dokonca sa tam dávajú kamery, aby to bolo zaznamenávané. No a čo sa týka tých open volon, samozrejme, tí, trener, teda tí rozhodcovia a tí dobrovoľníci to kontrolujú, ale prioritne ten pretek nemá byť o tom, aby v podstate človek prišiel pre prekažku a potom spra mal spraviť 30 angličákov, ako spraviť 10. Hej. Je to na každom uvážení, hej, že človek to robí hlavne pre seba, aby si skúsil to, že či to dosiahnem a keď to niekto robí tak s tým, že to chce podvádzať, tak to už je potom jeho osobná zodpovednosť hej. a on si sám na konci v cieli môže povedať, že áno, dosiahol som to, ale čo som preto spravil, čo som oklámal, hej, Takže tie takže elitné vlny a tie naozaj vekové, tie dôraz na to, aj sa to kontroluje kamerovo, tie open vlny, tak tam je to už menej, tam je to už skôr o tom človeku a tí rozhodcovia pozerajú, ale samozrejme nie pri o extrémne veľa ľuďoch sa nie všetky, všetkých dá odsledovať, samozrejme. takže je to skôr na takom uvážení každého človeka, či bude podvázať alebo spraví naozaj ten počet, ktorý mal spraviť. Či na každého svedomia, aké bolo tak, to vaše presne. väčšinou svedomie? Hej. No presne, my sme to tak, že nejdeme skrz vyhrať, no. ale proste, že si, naozaj si povedať, že áno, dosiahol som to, spravil som to, prekročil som tú cieľovú čiaru s tým, že naozaj tie prekažky, ktoré som nezvládol, na ktoré som nemal sily, tak som si naozaj spravil ten trest, tých 30 angličákov, mm -hmm. ho bolo povedané, vôbec to nie je jednoduchý cvik, kto chce si to môže vyskúšať, 30 barpisov alebo angličákov po slovensky spraviť, je naozaj veľmi ťažký ťažkých a, a preto človek radšej trénuje tie prekažky, aby sa tomu vyhol. Aj to zaberie hlavne veľa času, tak. ktorý vy tam no, teda sledujete a je vám podstatný, aby bol čo najkračší. No, no. Niekto možno nevedel, alebo ho prekvapí informácia, že tam je aj tzv. memory test, to znamená test pamäti, kde vy si musíte pamätať aj nejaký kód, ktorý sa vás ale spýtajú po 20 a 30 kilometroch a nie je to jednoduché nejaké heslo raz 2, 3, 4, tak nám povedzte bližšie niečo o tomto. Áno, toto je vlastne jedna prekažka počas preteku, kde vás zastavia dobrovoľníci, dajú vám podľa štartovného čísla, je vždy vyrátaná tabulka, podľa toho, aké má štartovné číslo, si pozrie kód, ktorý je dopredu určený a ma, je jedno, koľko si bude ten čas zapamätávať, má na to čas, aby sa zapamätal a po úseku, po ktorom vlastne pretekár nevie, aký dlhý bude ten úsek, tak sa ho to opýtajú. Pokiaľ odpovie ten kód správne, tak ide ďalej, pokiaľ nie, musí vykonávať ten trestný cvik. Nie je tam možnosť na žiadnu inú opravu, musí vykonať trestný cvik ale s tým, že ten kód spočíva vlastne, buď nejaká kombinácia a čísel. Nie je to vlastne nejaký jednoduchý kód, niekedy boli tie kódy náročné. Je to aj podľa náročnosti pretekov niekedy dané. Uh -huh. tie a koľko je počet tých znakov a číslic? Aj to je rozsiahlo, ako som sa dozvedela. Môžu to byť napríklad 4 písmena a 4 číslice, uh -huh. poviem príklad. Uh -huh. Je to väčšinou no. 6 až 8 ciferný, čo je celkom dosť a je to teda rozdelené, tie prekažky sú aj balančné, aj mentálne kvázi, to nazvieme aj silové, takže naozaj je tam tých kombinácií, tých prekážok sú rôzne a jednou z nich je aj tento memory test, čo je vlastne prekažka na pamäť a je to myslím, že veľmi dobrá prekážka, keď ako si spomínala, na 5. kilometri ti ten kód ukážu, ty potom 20 kilometrov beháš, pretekáš, pláziš sa a následne potom sa ťa ospýtajú, tak naozaj človek si musí vytvoriť nejakú skratku a je to také pekná prekažka. Takže, takže, je to tiež také zaujímavé, že človek musí aj tú mysel používať. Zväčša ja. si ho pamätáš? Väčšinou ja zatiaľ mám 100% úspešnosť pri tejto prekažke. Ano. A ty si mal akú skúsenosť alebo to bolo horšie? Ja som sa priznám, ešte na to nerobil nikdy angličáky, ale ja som si to vždy privolil, že som nejaké skratky znal, nejaké slova, nejakú vetu som si vytvoril, aby som si to ľahšie zapamätal uh -huh. a vždy sa to dalo. Na a aký, s... problém. Uh -huh. na aký Spartan spomínate možno ako najťažší čo sa týka prekážok a možno nejaký Spartan, kde ste aj boli, poviem, lebo to každý si predstaví, že rovno z blata vyjdete úplne taký, poviem, že špinavý, že vám naozaj ani nejaké logo nebolo vidno, číslo, meno, dresu, nič. Nejaké brutálne počasie, niečo. Mali ste niečo také, čo ste zažili? Tak určite áno. Ja z mojich najväčších zážitkov patrí vlastne prvý pretek zimný na svete. To bolo v roku 2015. Bol to v Jasnej. A práve tam bol spomínaný Joe Desena, čo je zakladateľ. On priletel, keďže to bol prvý pretek na svete, sveto, teda zimný, tak priletel. Takže to bola taká naozaj skúsenosť, že štart, stát na štarte spolu so zakladateľom. To bol taký veľmi silný zážitok. A vtedy naozaj bolo zimné počasie, bolo teploty pod nejaké minusové teploty a zároveň naozaj množstvo snehu, takže to bol taký veľký zážitok. A zase, čo sa týka preteku, kde bolo extrémne počasie, tak naozaj tých pretekov som absolvoval množstvo a zažil som počasie, kde bolo extrémne teplo, že bolo sucho. Na druhú stranu som zažil počasie, počasie kde bolo naozaj daždivo, naozaj tá voda naozaj boli sme celý od blata mokrí a to bolo možno aj posledný pretek minulého roku, to bolo vo Valčianskej doline, kde počas celého víkendu boli teda tri preteky, dva v sobotu, jeden v nedelu a počas celého víkendu naozaj lialo, bolo blato, takže tam naozaj sme mali komplet, ešte medzi zubami škripalo blato, takže to už bolo naozaj taký extrém. To bolo za mňa, no neviem, možno Mirko, akú má skúsenosť. Za mňa si taký najväčší úspech, čo som bol, som bol na majstrovstvoch Európy v roku 2015, som pretekal, tam bola Tatranská lovnica, to bola na Slovensku zrovna. Ale to bol taký ako pekný pretek, nebol najťažší. Z tých najťažších asi pre mňa, čo bol, tak to bolo v Rumúnsku Transylvánii, tam som pretekal v tej kategórii BIST, tej 20 km plus. Ale tam to nebola ani náročnosť, to trátia, ale tým, že tam sme išli s mojim kolegom, s kamarátom, tak, že sme cestovali vlastne dlho, tam strašná cesta tam bola. My sme vlastne tam niekedy boli preteky, dva dní prvý deň sme vlastne za Spartian stávali trate, sme pomáhali tým builderom a následne sme išli preteka nevyspatí, <lýdňujem> tak to bolo. Ale zvládli sme to, prišli sme do cieľa, bol to zážitok nejaký. <lýdňujem> stalo, Určite. sa, stalo sa, že ste možno pretek niekedy nedokončili? Mne sa to chvála bo ešte nestalo. Ja som zatiaľ vždy dokončil preteky. Či tu máme 100% úspešnosť aj preteky, aj kódy. No, pri tom ste, áno. Ale na druhú stranu zase množstvo pretekov mám, ktoré som dobehol možno zjemným ako keby uh, Upalom, to som chcel povedať, mm -hmm. že bolo extrémne teplo a naozaj už sa mi hlava točila, nebolo mi všetko jedno. Alebo teda preteky ultra, ktoré sú viac ako 50 km. E, v Ružomberku Malinoberdo, tam som zažil najdlhší, ktorý mal 56 km a naozaj tam už som si siahol na nosových svojich síl a ten pretek si naozaj zapamätám. A hlavne tie dni po preteku si pamätám, ako som chodila. Bolo to Asi <laughs> <To> <laughs> Dobre, ak si chodil. Teda. Respektíve, nechodil, <laughs> ale naozaj, to sú zážitky na celý, na celý život. Ale našťastie teda každý pretek, čo som vyštartoval, som aj dobrý bol dosť šťastný a zdravý. Vrátim sa ešte k tomu, čo mňa zaujalo, a to bola teda informácia, že si teda štartoval so zakladateľom na jednej ano, čiare, dá sa povedať. Tak či si mal možnosť sa s ním aj porozprávať, aký bol ako človek a prípadne teda, že ako on vtedy odbehol ten pretek. Áno, tak on v, neš, o, nepretekal, on mm -hmm. odštartoval té vlny a bol som fakt naozaj na tej štartovnej čiare spolu s ním, takže som sa rozprával, že ako to hodnotí, že bola mu strašná zima, lebo naozaj tam bolo ten mrazivé teploty. Tak bol rád, že nemusí bežať. Nee. <laughs> tak? Ale ako človek, nerozprávali sme sa teda dlho, lebo každý sa s ním chcel rozprávať, ale je to proste osoba, o ktorej človek číta, o ktorej vie, čo spravila strašne on vie dať silnú tú motiváciu a strašne má Motivu, ale On je fakt naozaj, má to v sebe, sú ľudia, ktorí naozaj vedia len tou svojou prítomnosťou vás namotivovať a on je jeden z nich, takže to bol veľký zážitok mm -hmm. pre mňa. Fotku ste stihli dať? Fotku mám doteraz. <laughs> Dobre, aby som ešte priblížila váš, eviduje vlastne aj vaše mesto, si vás váži, tak ty si získal ocenenie Prievický Aniel. Vlastne je to ocenenie za šírenie dobrého mena mesta, systematická práca v oblasti športu a charitatívne činnosti, podporujete ľudí všetkých vekových kategórií v športovom aj osobnostovom rozvoji s cieľom realizovať životné vízie. No a vlastne vaša spartianská komunita sa podiela teda na týchto spomenených dobrovoľníckych aktivitách v spolupráci s mestom, kde sa zapájate aj do brigád, ako napríklad čistenie mesta, charitatívne akcie na podporu detí a ľudí so zdravotneným znevýhodnením. Tak nám povedzte viac, my sme mali možnosť vidieť taktiež aj video, kde bežali ľudia, alebo teda išli napríklad aj o barlách, alebo to bola pani Tušinský slikom zapojená. Mm -hmm, no, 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 no. Čiže naozaj také prípady, kde by človek povedal, že ten človek možno ani nedokáže žiť plnohodnotne. Život a u vás dokázali by som povedala aj športovať, tak nám vlastne povedzte, že ako je to možné alebo teda k týmto dobrovoľníckým aktivitám niečo viac. Tak áno, pravidelne každý rok organizujeme vlastne jednu veľkú charitatívnu udalosť v Prievidzi, je to Spartan Workout Tour spoločno, spolupráci s jedným fitness centrom alebo rezortom, ktorý je v Prievidzi a naozaj s nimi sme si sadli a funguje to a každoročne organizujeme vlastne Spartan Workout, čo znamená, že vlastne kopírujeme tie isté preteky a robíme to formou charitatívnej udalosti a je to presne to, aby sme ľuďom ukázali, čo vlastne ten Spartan je aby sme im približili, ako tie preteky vyzerajú ako sa štartuje, aké sú tam prekážky. No a na základe toho samozrejme zbierame, ale robíme to celý ten výťažok, putuje na nejakú dobrú vec. Minulý rok sme to darovali 13-ročnému samkovi, ktorý potreboval operáciu chrbtice. Predtým sme dávali dievčatku Pí, ktorá, ktorá, samozrejme má nejaké zdravotné problémy, potrebuje to. Takže naozaj táto charitatívna činnosť sa tak rozbehla a celkom nám to stále, každý rok sa darí spraviť viac a viac, ako čo sa týka účastníkov že nás to naplňa, baví, takže, takže toto je jedna z takých činností, ktorá sa vyminula až postupom času, ale na základe toho vidíme, že to, čo robíme, má to zmysel a, a tí ľudia sú ochotní prísť tam, keď vidia, že naozaj je to spojené s dobrou myšlienkou. Takže, mm -hmm. takže toto bolo tam teda povedané toho viacero. Ale čo sa týka týchto charitatívnych akcií, alebo tam bolo spomenuté čistenie mesta, Preste to je taká, taká vec, ktorá, ktorá strašne, strašne si myslím, že, že je pekná, lebo naozaj trénujeme v tom meste, strá, trávime tam v ňom čas a naozaj vyčistiť brehy tých riek je tak pekná činnosť a som rád, že teda tí, tí ľudia, ktorí tam prídu, že, že naozaj prídu, neboja sa proste dať si rukavice, zobrať vrece na odpadky a vyzbierať, vyčistiť to mesto. Takže to sú také, také pekné akcie, ktoré myslím, že si ľudia pamätajú a to by mala taká každá skupina robiť, lebo fakt naozaj v tom meste žijeme a mali by sme aj takéto pre niečo robiť, hej, že takéto mm -hmm. pekné akcie. Chcú sa stále ľudia zapájať z toho roka na rok, evidujete záujem, poviem, o túto dobrovoľnícku a charitatívnu činnosť, zvyšuje sa teda, teda záujem o toto a taktiež ma zaujíma, či sa zvyšuje, alebo teda je tam ten predpoklad, že raz skupina bude aj do budúcna o tento šport ako taký. Áno, záujem sa určite rokmi zvyšuje, hlavne v minulosti sme napríklad nerobili tieto detské tréningy, ako sme spomínali, takže my vlastne teraz sme už podchytili tie deti od toho úplného začiatku a myslím si, že pokiaľ budú vytrvali, tak im to ostane aj keď budú viacej rokov, že sa toto spustia a budú pokračovať ďalej. Mm -hmm. Či už budú tieto preteky, či už budú, či už nebudú v budúcna, ale určite v tomto, v tomto štýle vlastne toho športu alebo takto pohybu to bude, si mm -hmm. myslím je to pekné aj vidieť na základe práve týchto vzniknutých tréningov detských, že nás volajú už potom aj školy v prírode, alebo tábory letné, alebo dokonca školy, škôlky, aby sme im tam spravili taký spartianský deň. Hej, tohto roku v lete sme boli na viacerých akciách, že naozaj oni to vnímajú, tie deti to chcú a proste spravíme taký športový deň v tej škole, škôlke a tie deti to baví a tým pádom aj viac a viac chodia na tie tréningy, takže vidno má to aj u týchto detských, detských spartianov vlastne zmysel a baví ich to a to je super, keď deti niečo baví a nemusia ich rodičia dávať na špod len preto, že chcú to rodičia mm -hmm. a musia tam ísť kvázi z donútenia ale že ich to reálne naplňa a baví ich to a že prídu s tým, že Čiže je tam potenciál do budúcna tak, potom? Určite, robíme si tam tu vlastne tých svojich základňu. budúcich členov základňu. No, ano. Budúcich Spartanov. Vy ste mali teda už sme ho spomínali cez víkend, ten pretek, ktorý skončil teda úspešne. Čo vás čaká teraz najbližšie, čo sa pretekoval alebo nejakých akcií, na ktorých pracujete týka? Mhm. Tak teraz aktuálne koncom apríla čaká, alebo respektíve bude pretek Spartan Honor, čo je naozaj špeciálna séria, je to taká raz za rok býva na jednom mieste alebo teda v dvoch krajinách na svete. Tento rok bude na Slovensku, je to v spolupráci s ozbrojenými zložkami Slovenskej republiky. Bude to vlastne vo vojenskom priestore Záhorie. No a tam bude vlastne všetky tri kategórie: Sprint, Super i Beast. A ten vlastne čaká. Aktuálne som tam registroval cez okolo 40 ľudí na ten pretek z našeho mesta. Takže naozaj tam máme veľkú účasť veľkú, veľkú, veľkú tam budeme mať. Takže to nás tak najbližšie čaká, tento vojenský pretek Spartan Honor. Mhm. Akú máte možno, by som povedal, ešte na záver takú výzvu alebo nejaké ciele, s ktorými ste vstupovali do toho nového roka 2024, čo chce Spartan Training Group prievidza v tomto roku dosiahnuť. Tak hlavne, aby to bolo aspoň tak, ako to bolo. Samozrejme, sa to rozšíri, ale hlavne nech tie úrazy nejaké nie sú, nech všetkým zdravie slúži a nech im to beha, ak sa hovorí. Vám to doteraz, chvála Bohu, poklopme, behalo, takže na, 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 na pretekoch sa vám teda vyhýbali zranenia? Ale tak ako pri všetkom, je, aj sú, sú, tam sem tam aj zranenia a tomu človek jednoducho niekedy sa nedá vyhnúť ale tak našťastie nebolo nič také vážne, sú nejaké vyvrtnuté členky, pobuchané ruky, ramena, kolena, ale nič našťastie vážne nebolo. Takže áno, tie zranenia bohužiaľ patria k športu, ale nič vážne nebolo. A čo sa týka tohto roku, ako máme víziu, tak máme víziu pokračovať a vytrvať v tom, čo robíme a veríme, že aj ľudia nám budú pomáhať. Taktiež by sme poďakovali aj nášmu mestu Prievidza, ktoré naozaj každoročne nás podporuje a robí nám tie podmienky také, aby, aby to bolo jednoduchšie pre nás a v podstate mm, sme veľmi radi, ako to funguje, lebo máme tam naozaj už jednak mesto, jednak ten rezort, ktorý, ktorý pravidelne s nami spolupracuje a to je taká, také zjednodušenie tej práce, keď vidíte, že to, čo robíte vám ešte dokáže niekto uľahčiť robím vám problémy napriek, takže funguje to tam fajn a tým sa chceme aj poďakovať všetkým, čo nám pomáhajú, našim sponzorom a veríme, že, že aj my im dávame to alebo reprezentujeme to tak, ako, ako to oni požadujú alebo aby, aby, aby boli radi taktiež z našej práce. To určite sú aj mnohí, ktorí, keďže im ako Charita pomáhať. Ja vám ďakujem za dnešný rozhovor, prajem veľa úspechov a na záver sa spýtam ešte niečo, čo vám v tejto zbierke vlastne chýba, čo by ste možno tam aj doplnili, i keď viem, že ste hovorili, že to nie je o tých úspechoch u vás. Toto sme doniesli asi také najväčšie úspechy, samozrejme, sošky alebo ocenenia za jednotlivé preteky sme ne nedoniesli, ale v podstate môžete vidieť ocenenie za najlepšiu skupinu v roku 2019, v roku 2023 taktiež najlepšia skupina. V roku 2022, najvytrvalejšia skupina. Takže to sú také úspechy celej skupiny, ktoré si vážime. Takže a naša vlajka, ktorá s nami musí byť naozaj, naozaj všade, tá už pocestovala toho množstvo, takže to je asi také naše najcenejšie. Takže veľa šťastia a zdravia a úspechov bez zranení na ďalších pretekoch prajem. Super, ďakujem veľmi pekne. Ak chcete športovať a súčasne sa začlniť aj do kolektívu, dali sme vám tip, ako na to môžete sa stať súčasťou skupiny, napríklad tak, ako sme tu mali dnes, Spartan Training Group, prievidza o ich činnosti, sme sa rozprávali, ale taktiež nám prezradili viac aj o pretekoch Spartan.